A s číslom 3 privítajte Alitea Marty Masár ako Red Riding Hood and Wolf. You have overthrown innocent child. Does someone have a Snickers? I'm hungry. Má hlavu? Má hlavu? Dobre. Máš hlavu? Prečo? Okay, povedzte mi niečo viacej o svojom kostýme. Koľko tebe to trvalo? Koľko tebe to trvalo? Why are so hairy? Ja som začala kakolku s tým, že kakolka je strašne blbý príbeh, lebo ktorá žena čaká, kým mu zachráni chlap, spraví si to sama. A potom, že potrebujem vlka a že niekto s kopatými nohami a Marty. No, a ty čo? Chceš povedať na svoju obhajobu? Ja sa cítim dobre, ja si to užívam. Vidím, tie kropaje potu na tebe. OK, ako dlho ti trval tvoj kostým? Asi 50 hodín. To bolo veľmi rýchlo odpoveď na to. Koľko to tebe trvalo? 2 týždne. Že 50 hodín tiež. Dobre. Takže poprosím vás veľký potlesk pre